pána predsedu Petra Pellegriniho a podpredsedníčky strany Hlas, sociálna demokracia, pani Denisu Sakovú a Zuzanu Golíkovú. Ďakujem veľmi pekne a ja ešte pozvem na pódium aj pána podpredsedu Erika Tomáša. Dámy a páni, milí Banskobystričania, rodáci, som nesmierne rád, že sa tu znovu po niekoľkých rokoch pod pamätníkom Slovenského národného povstania stretávame na akcii Rozlúčka s prázdninami. Som veľmi rád, že náš okresný predseda Mirko Čelár spolu so svojimi dobrými kamarátmi z Banskej Bystrice sa dnes postarali, že strana Hlas dnes môže toto krásne podujatie, toto pekné popoludnie pre vás všetkých a vaše detičky zorganizovať. Ja dnes nebudem hovoriť o politike, pretože politiky máte dosť a do 39. sa jej ešte napočúvate až. Dnes chceme naopak do tohto